Ahoj priatelia, stojím na Vyšnokubinskej tupej skalke. Pred nami v zábere je ostrá skalka a vzadu Roháčský hrebeň, západné Tatry Roháče. Trochu vám to priblížim. Ten je ešte dosť dobre zasnežený. Po ľavoboku, až sa mi trošku točí hlava, po ľavoboku vidíte časť skalky, strom zakrýva, ale to je terén, kde naši horolezci chodia liesť. Zo spodu popod Vyšnokubinskú tupú skalku je chodníček vydúpaný horolezcami. Sú tam označené horolezecké trasy, názvy, väčšinou vtipné ako cinkajúce ponožky a samozrejme aj náročnosť trasy. Čím vyššie číslo, tým väčšia náročnosť. Ešte vám ukážem pohľad na choď a stopnem video, aby som sa odtiaľto bezpečne dostala. Lebo už tá istota, ktorú som nikdy nejako nemala, ale predsa len bola trošku väčšia v mladšom veku, sa pomaly vytráca. Tak sa presuniem radšej bezpečne. No a keď som už bezpečne opäť na lúke, tak pred sebou mám hrebeň Malej Fatry. Ten som vám už viackrát ukazovala v mojich videách. A ešte pohľad na Kubinskú hoľu. Tu ešte lístie, ktoré prežilo pod snehom, šuchoce mi popod nohy. A ja skúsim zájsť na ďalšiu vyhliadku, na ďalší taký výbežok, odkiaľ počujem zvuky, čože je teda jasný znak toho, že nejakí mladí ľudia tu trénujú, lezú, ale zároveň o tieto horolezecké trasy sa stará pán, ktorý tu dennodenne chodí. Už nie je najmladší, ale horolezectvo je jeho vášeň. Takže udržiava, opravuje, čo treba opraviť, zaúča novú generáciu horolezcov. Neviem, koľko generácií už odchoval, ale není to určite jedna. Tuto vidíte, že chodníček je dobre vydúpaný, lebo aj taký ako máme to tu, tak nakoniec to bolo podo mnou. Zaostrím, pokúsim vám priblížiť. Vyzerá to leskyňa. Vyzerá, že je to leskyňa podporovaná možno svojim kamarátom, možno svojim priateľom. Podporovaná, pozbudzovaná, istená na lane. Samozrejme. Dostáva inštrukcie, kade má liesť, aby to bolo čím bezpečnejšie. No, tak to som rada. Prejdem na pre vás lepšiu pozíciu, aby mi nezakrývali stromy. Tak sa na to pozrite. Tak, tomu sa povie kus odvahy. Musí byť aj fyzická kondícia dobrá. A taký trochu odhad, prejsť si to očami, kde sú aké úchyty, kde môžeš kade vyraziť, aby si mal kde dať nohu, aby si mal kde dať ruku, aby si sa udržal. Vidíte, že má na sebe tak prilbu, ktorá je nutnosť
pri lezení ako sedačku, za ktorou je upnutá na horolezecké lano. Vzadu má vak s magnéziom, aby si keď sa jej šmíka, keď sa jej potia ruky, aby si ich tam dala do toho magnézia. No nejdem ju stresovať ďalším pohľadom na ňu, možno trošku neskôr. Až zatajujem dých, priatelia, lebo kedysi, ako hovorím, som trošičku bola takto zatiahnutá do takých jemnejších horolezeckých terénov. Tiež som bola takto vyzbrojená, ale to už je len naozaj spomienka na staré časy. Tak viem, že hlavne človek, ktorý má trochu strach z výšok, tieto veci má oveľa ťažšie ako tí, pre ktorých dotknúť sa skaly bola čistá radosť. Tu nám možno vidíte, možno nie, tiež veľké kovové oko, na boku reťaz, tiež skala hore, ktorou lezú, cvičia mladí horolezci. A ako tak v prísluchu počúva mladého muža, ktorý povzbudzuje túto odvážnu dámu, ktorá Sviatok žien 8. marec oslavuje takouto náročnou aktivitou. Prekonala ťažký úsek. Už to bude mať za chvíľočku oveľa ľahšie. No, čo môžeme povedať iné? Lenže gratulujeme k výkonu, gratulujem k odvahe, k tomu, že... Dobre, idem to odpájať. Dobre. Aha. Najprv si cvakni do barána. Počkaj teraz, nepočujem ťa. Aha. No. Mohla by som dýchať, veď ja neleziem, priatelia, čo poviete? Ale dostáva inštrukcie od svojho sparring partnera, v akom poradí má čo urobiť. Púšťa lano. Zdá sa, že už sa odopína alebo prepína istenie. No, každopádne klobúk dole pred odvážnou mladou dámou. Tak som dostala som viac, ako som od dnešnej prechádzky očakávala. Okrem výhľadov som si uvedomila, ako ma ten pohľad na túto odvážnu leskyňu uvádzal do takého až napätia, aby to všetko dobre, šťastne zvládla, lebo hoci je istená na lane, kto trošku kedy liezol, vie, že je to vždy len najlepšie, keď sa všetko skončí dobre, bezpečne, pre toho, čo istí, aj pre toho, čo lezie. No a vyzerá, že dáma ide naspäť. No, áno, už zlaňuje. Pozrite sa na to, toto som tiež kedysi. Keď som sa preklopila na tom lane dole hlavou, tak čo vám poviem, zamreli všetci, čo boli so mnou, lebo v tej našej partii som bola takéto najslabšie ohnívko, ktoré dokázalo urobiť veci, ktoré nikto iný nedokázal. Takže ešte pohľad na slečnu, ako krásne zlaňuje. No výborne. Takže všetko zvládla. Hop. No. Neviem, asi veľa nevidíte, lebo som na takom mieste, kde trošku stromy zakrývajú, lebo nečakala som, že už bude zlaňovať. Ale každopádne už sa mi stráca z dohľadu, priatelia. A ja končím, aby som mohla
voľnejšie dýchať, lebo, lebo si človek ani neuvedomí, s akým napätím som ju sledovala a keby som nedržala mobil, tak držím palce pre ňu. Vo výhľade máte nádhernú liesku a ešte posledný pohľad na malú Fatru a už len zázračné tlačítko.